Naša mamička je pestrofarebná. Keď som bol ešte všetko maličký, spoznával som ešte všetky farbičky. Vyťahovala ich po jednej vždy mamička. Ja som si predstavoval, že ona je tá farbička. Mama, ľúbim tebe. Že je usmiavo, zjadí zveklo, plenika zi, seko, jemnúko. Žltá farba, rania, teplo, moja mama, jasné, slnesko. Tam, kde vožník nie je veľký problém. Ona je riešenie. Podobá sa na zelenú, to je farba. Nájde. Mama, pomôžeme. В сердці носит только ласки, неги вместе там отцко, сестра, брат и я. Обмива, а віровнава, грболя те бреги, рані сам, жди при ней ріхо загоя. Mama, ľubím tebe. Trpezlivo pri mne ostáva, aj keď príde veľká chmárava, dodáva vždy odvahu, nezuteka, keď sa zmraka k problému. Mama, ľubím tebe. Zosieva radosť, pričári vždy pohodu, ako keď si pozrieš rozkvitnutú záhradu. Biela v nej vždy prevláda, taká býva mamičkina nálada. Mamo, ty sakam. Održenie smutok uhasí na smet. Ja ako prameň vody priezračnej. Keď nevládzem, posúva ma vpred. Sila je obety a lásky zázračné. Mama, tvoj obem. Ani staratu. Príjemná ako tichý Vánok. Pohľadenie privodí pokojne spánok. Vždy je rovnako krásna ako obloha jasná. Mama, Lajny. Mom, I love you. Maminka, ľúbim ťa. Mama sa nadáva a ja